Ktorá z toho množstva pesničiek, ktoré hrávate celé roky, je vám niektorá tak srdcu najbližšia? No tak najradšej mám tie tierchovské samozrejme. Od útleho detstva som spieval nielen doma, ale aj keď sme pasli krávy, alebo keď sme niekde išli, tak vždy boli len tie naše tierchovské na prvom mieste. Tak ja vám zahrám nejakú teraz z tých tierchovských, hej? Tak. Dneska ma ty zaženieš, zajtra príde dňa nedelička, sama za mňu pribehneš.